Ale to tam teraz na autom. Mal vyskúšať tento zvyk. Kto? Šiel už niekto na ten ostrý vrch, tá je to? Nie, ja som nešiel. Počkajte ma tu chvíľku. Štefan, to sa hore na bicykli nedá ísť. Dolu sa dá ísť, to je paráda. Dobrý. Či sa bol presvedčiť? Nedá sa tam. Ale nebol ste on prehľadol. Tuto, poti to. Tu prvú zákrutu prídeš. Daj späť. Dáš to, aby ti budí uvedieť. Bacha. Marian, tuto je tá húpačka pod ostrým vrchom, tam si nebol. Tuto je odbočka na ten ostrý vrch, na tú húpačku. Tá je to. Chalani, tuto je ten výhľad, nechcete ísť? A už ušli. Tuto je tá húpačka, vieš, čo je? To je... Počkaj na toho chalana. Jasný. Ja sa otočím, tak ešte.